Šlám tofu. Nemôžeš, to som si kúpila za vlastné vreckové. Potom už je autobus, takže som musela nakosať domov pešo. Takže zabudni. Zašla to potom požičam Dixie na vlasy. A tak tento Dixie nahnal, ani tak nezaberá. Čo sa tu rozprávate? Detičky moje krásne. Mami šla mi ešte požičať Birthday Bomb Essence Henny Glosses. Mne ešte požičať. No tak, Klára, čo mi na to povieš? Požičaj ten Birthday Bomb sestre. Alebo ho už v živote neuvidíš. Mama, ona má svoje lesky. Ako napríklad tento. Hej, a ja mám iba tento. A ani tiež si od tento nepoužívam, ani nepožičiavam. Aspoň z Crunchy gumičku je požičaj. Áno, z Crunchy. Sestra, volá sa to z Crunchy. A inak, ja mám iba túto. A ty máš túto a ďalších 500 miliónov. To není. A ja mám iba túto, chápeš? A tu mám na súťaže, takže zabudni. Čo sa tu rieši? Inak musím si ísť toto prehodiť, lebo už ma to celkom ťahá. Čo sa tu rieši? Ale vieš, Iránka, oni sa tu stále hádajú. Jedna nechce požičať z Crunchy a tá istá nechce požičať tento Birthday Bomb, vieš? U nás je to bežné. Tak ja tu mám pre tú staršiu sestru niečo už na tie tréningy. Tento suchý šampón, tento lak na vlasy, tento lak na vlasy, tento gel na vlasy a tento suchý šampón. Nina, ako povieš? Dík. Hej, prosím ťa, Ninuška, urob si copiček. Prečo? Urob si ten cop. Na čo to potrebujete? Ale nič nechce robiť, iba si chcela porovnať videjka a fotky, ako keď si teraz a ako keď si bola malinká vo vani, keď si mala 3 roky bez plaviek. A strapňuješ ma. Drzaj na drzaj.